Veľkom Šariši sa zapojili do projektu spolufinancovanom Európskou úniou Zachrániť pred zabudnutím v rámci regionálneho rozvoja Poľsko-Slovensko. Ako sa k tejto aktivite miestna samospráva dostala, vysvetlil projektový manažér. Na Prešovskom samosprávnom kraji bola výzva cez projekt Interreg na malé projekty a s našim družobným mestom Gribov sme rozmýšľali, ako využiť túto výzvu. Našli sme spoločné ciele a nejaké také aktivity, ktoré by boli prospešné aj pre mesto Veľký Šariš, aj pre mesto Gribov, a výsledkom, aj jedným z výsledkov tohto projektu bol maliarsky a sochársky plenér. Hlavnou témou plenéru bolo spoznávanie minulosti a propagácia hradov a architektonických pamiatok Veľkého Šariša. Výsledky výtvarnej časti si priaznivci umenia a histórie mali možnosť pozrieť v priestoroch vynoveného múzea a galérie vo Veľkom Šariši. Svoju tvorbu nám popísala jedna z maliarok. Tvorila som technikou pastelu a maľovala som hradné ruiny a potom skôr také panoramatické pohľady na mesto v diaľke s hradným kopcom. Rezbárska časť sa odohrávala v areáli múzea. Sochy Františka Rákociho a mnícha Radu Augustiánov mali na starosti poľskí autori. 4 dní na takéto práce je málo. Bolo by dobré mať najmenej 10 až 15 dní. Najmenej 10-15 dní. Čas na prácu v tomto projekte bol stanovený na 5 dní, počas ktorých vzniklo aj dielo neskoro renesančného zaniknutého kaštieľa. Imitácia kaštieľa, ktorý od 48. už tu prakticky nestojí, tak na pamiatku to, lebo boli z neho iba také načerty rôzne, že ako vyzeral vtedy, tak z tých načertov sme zrobili taký, približne tá fasáda vpredu asi takto vyzeralo, ako je teraz urobené, že by im to pripomínalo proste, že ten kaštieľ tu niekedy bol. Tento zaniknutý kaštieľ v meste Veľký Šariš bol postavený okolo roku 600 na troskách augustiniánskeho kláštora. Sídlili v ňom aj dedičný šarišský župani z rodu Rákociovcov. Kaštieľ v roku 1948 vyhorel a použiteľný materiál bol rozobraný. Priaznivci nielen hradu, umenia, no aj histórie majú možnosť navštíviť výstavu do 15. októbra v priestoroch múzea a galérie vo Veľkom Šariši. Na Mestskom úrade vo Veľkom Šariši 4. septembra krstili dve nové knihy, ktoré zapadajú do pripravovaných podujatí v rámci 800. výročia prvej písomnej zmienky. Krstilo sa netradične a preto naša otázka smerovala práve k tomuto aktu. Jedným zo symbolov Šariša je aj šarišská ďatelina, ktorá rastla, možno ešte rastie, na Podhradí. Čiže knihu, ktorá je určená histórii hradu, sme krstili šarišskou ďatelinou, aj keď je to originálnou. No a kniha, ktorá hovorí o živote Šariša, o pocitoch Šarišanov, tak tam si myslím, že je adekvátny ten lipový kér, ktorý vlastne, ako lípa, keď zoberieme, je symbolom tej histórie, tej trvácnosti a života schopnosti aj Šariša. Kniha písané srdcom i rozumom s podtitulom Vyznania i skúmania Veľkošarišanov mala ako krstných otcov primátora Veľkého Šariša a zostavovateľku a zároveň vydavateľku knihy. 10 autori sa podieľajú svojimi spomienkami, ale aj skúmaním, čo sa im podarilo zistiť o Šariši, o Šarišskom hrade a okolí. Pri druhej knihe boli krstnými otcami správca hradu Šariš Ladislav Babuščák a predseda občianskeho združenia Rákociho cesta Martin Šároši. Kniha vznikla ako taký celok dejných udalostí a súvislostí so Šarišským hradom. Vždy som mal v úmysle urobiť nejaký taký celok, kocku, kde by boli všetky informácie, dostupné informácie o hrade Šariš, ale samozrejme aj o jeho podhradí, teda o meste Veľký Šariš. Obe knihy si určite nájdu svojich čitateľov nielen v oblasti Šariša.
Na slávnostnom mestskom zastupiteľstve odovzdali ocenenia pre osobnosti mesta Veľký Šariš. O tom, akým spôsobom sa rozhodovalo o oceneniach, povedala prednostka mestského úradu. Na návrh jednak z radou poslancov prispeli občania mesta a vlastne všetky tieto návrhy posudzovali členovia komisie na posudzovanie návrhov. Na základe uznesenia riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva bol ocenený udelením čestného občianstva pán doktor Ladislav Dráč in memoriam. Narodil sa 14. decembra 1931 v Zborove a do Veľkého Šariša sa spolu s manželkou prisťahoval v roku 1956. Pôsobil tu ako obvodný lekár 40 rokov až do dovršenia dôchodkového veku. Aj naďalej ešte pracoval ako posudkový lekár. Zomrel 12. decembra 2007. Cenu prevzala jeho dcéra. Ďakujeme veľmi pekne za tú ocenenie čestného občianstva môjho otca, za celoživotnú jeho skoro prácu, lebo tu napracoval tých 40 rokov aj v dôchodku v časti. Celá rodina sme dojatá a veľmi pekne ďakujeme. Na slávnostnom zastupiteľstve odovzdali verejné uznania a aj ocenenia cena mesta. Medzi ocenenými cenou mesta boli aj športovci. No, ja si každé ocenenie vážim, takže toto ocenenie patrí medzi tie vyššie priečky. To nie je len ocenenie ako mojej práci, ale ja si myslím, že polovičku z toho ocenenia dávam aj svojmu otcovi, ktorý ma tomu športu, ktorý som dokázal sa presadiť a to ma dotiahol on. A on mal zásluhu trošku na tom, že v tom Veľkom Šariši vyrastli takí, či už futbalisti, alebo hokejisti, lebo on za života robil hospodára a sa staral. V lete sa staral o futbalové hrysko, v zime o hokejové, no a medzi tým ešte aj o kolkáreň. Takže svojím spôsobom toto ocenenie je aj jeho ocenenie. Jednotlivé ocenenia a ocenených si pozrite v grafickej podobe. Presne 800 rokov uplynulo od dňa prvej písomnej zmienky o Veľkom Šariši. Významné jubileum si v meste pripomenuli veľkými oslavami. Na námestí svätého Jakuba sa konal Šarišský jarmok, ktorého hlavným motom bolo predstavenie kultúry a remesiel. Návštevníci mohli vidieť prezentáciu domácich umelcov, ale aj remeselníkov z družobných miest. Obdivovať mohli výrobky z kovu, keramiky, dreva či prútia. Oslavy 800. výročia otvoril primátor mesta František Bartko. Na slávnostiach sa zúčastnili aj vzácni hostia. Vedenie Veľkého Šariša pozvalo na oslavy primátorov z partnerských miest z Poľska, Ukrajiny a Maďarska, hovorí starosta ukrajinského mesta Rakošino. Ako hodnotíte spoluprácu s Veľkým Šarišom? Máme z toho taký zisk, pretože furt každý rok sa obmeniajme delegáciami a najväčšia je zasluha v tom, že už z minulého roku už aj naši deti chodia do Slovenska, do Maďarska, do Polska. Máme nádeju na to, že budeme robiť túto spoluprácu a aktualizáciu na deťach. Ako sa vám páči vo Veľkom Šariši a ako sa vám páči aj tieto slávnosti pri príležitosti 800. výročia? Ja nemôžem už tu hovoriť ako host či aký zaprošený. To už je ako moje druhé rodné mesto. Tu je normálne ľudí, sme tu žijeme v tej krajine, v slovenskú kultúru. Máme jednakú cerkvu, máme jednaký pohľad na život. Oslovili sme aj primátora maďarského mesta Nirtelek Jozefa Sekereša. Sme veľmi radi, že sme tu, pretože zúčastniť sa takejto významnej udalosti je pre nás dôležité. V mene delegácie môžem vyjadriť spokojnosť s programom a aj s tým, čo sme tu vo Veľkom Šariši videli.
Rovnako musím podotknúť, že vzťahy medzi oboma mestami sú dobré a na tom sa dá stavať aj do budúcnosti. V bohatom kultúrnom programe mohli diváci vidieť vynikajúce spevácke či tanečné vystúpenia. Na pódiu sa predstavil aj rómsky súbor Romale Jile, ktorý funguje vo Veľkom Šariši už 2 roky. Hovorí Vajda v osade Korpáš, Robert Billy a komunitná pracovníčka Žaneta Babinčáková. Je to pre nás, tak by som povedal, jubilálne výročie, 800 výročie. Sme Šarišani, tak sme sa zapojili aj my, takže súbor sa pripravil aj na ten slovnostný deň. 4 vystúpenia sme mali, sme ich pripravili tak, aby zaujali našich veľkošaričanov a samozrejme aj hosti. Ja pracujem s deťmi 2. rok. Chodíme spolu vystupovať Šariši. Na Sabinovskom jarmoku sme boli 2-krát. Na súťaži v Pavlovciach nad Uhom získali deti 3. miesto. Potešili sme seniorov na Cemiate na ulici Veselej. Potešili sme deti v Šarišských Michaľanoch v detskom domove. Tam si našli svojich rovesníkov a myslím, že sa snažia vidieť niečo iné ako život na Korpášov. Početné zastúpenie mali v programe aj žiaci zo základnej umeleckej školy vo Veľkom Šariši. Divákom v centre mesta predviedli tanečný program. Viac nám povedal riaditeľ školy Julius Selčan. Sa predvedú tanečný súbor a predvedú jedno folklórne pásmo a jedne naše mažoretky z Veľkého Šariša sa predvedú svojimi dvoma tancami. Riaditeľa sme sa opýtali aj na to, čo si pripravila škola na slávnostné defilé. Prievod bude celá základná škola, ja si myslím, že zažiari, pretože bude tichová hudba, budú mažoretky a celý pedagogický zbor bude oblečený v kostýmoch kráľov, kráľovien, princezien, dvoranov, poddaných, otrokov a tak ďalej. Oslavy pokračovali aj na druhý deň. Vo Veľkom Šariši sa konali tradičné šariské hradné hry. Tohtoročné boli však výnimočné kvôli oslavám výročia prvej písomnej zmienky o meste Veľký Šariš. Oslavy začali ráno slávnostnou svätou omšou, po ktorej sa námestie svätého Jakuba zaplnilo historickými postavami, ktoré prezentovali bohatú históriu tohto mesta. Následne sa sprievod pohol smerom na hrad. V Koči sme mali možnosť vidieť primátora mesta Veľký Šariš Františka Bartka spolu so zástupcami partnerských miest. Pod hradom sa deti mohli tešiť nielen z rozprávok, historickej hudby, tanečných vystúpení, no mohli si zastrieľať z luku, obdivovať dravých vtákov a dať si niečo dobré pod zub či kúpiť si nejakú spomienku. Výstup na hrad sprevádzali rôzne interaktívne scénky na motívy rozprávok. Na samotnom hrade Šariš si návštevníci mohli pozrieť rozprávky. Chlapcov zaujali historické bitky, hodoštepom, sekerov a streľbu lukom. Dievčatá sa zas mohli prezlieť za princezné, obdivovať princezninú izbu, ale aj vyrobiť si niečo pekné. Zároveň pri prechádzke hradom na deti čakali rôzne zaujímavé ukážky tradičných výrobkov, pečenie chleba, razenie mincí, no aj výroba kyslej kapusty.